Nevadí. Idem takto zďalej. Ja mám kolenačku. A teraz ja. A super, ešte Maťko. Nevadí. Všetci. Dobre, pekne. Igor, pridaj sa. Pozri na sebe dva. Mne sa trasú ruky normálne z toho. Pozor, ide. Na ostro, ide to. Do temné! Pri teplej. A už je tam. Už je tam. No ale nejakú šovku robte, chlapci. Nech tu nemáme nutné video. To nie sú nápad. Riťo sa odráža, postav sa. Počkaj, ale skrbata. Nárič. No poď. Všetko bude zachytené. Všetko. To roztrhajú. Aj presne aj to, jak roztrhajú. No ja som sa nestrchoval na to, aby som sa tu spojil. Ale pridržiavať sa to je ľahké bez toho, chlapci. Roztrháte vy. Tak bez držania. Bez držania, chyťte sa všetci za ruky a tak, jak do kolečka. Jak kolo mlynské. Igor. No. Čo na to hovorí Igor? Je to super. Teplí bratři. A kolega poznamenal? Teplí bratři. To je tí bratri v tyku. A ďalší nemá slov. Na toto nemám slov. Nemám svoj deň. Maťo, a Ostal tam jediný vytrvalec. skrž hore, skrž nohy. Mi nestačí ani ten oný iPhone. Pretože to je perfektné, to úplne letíš. Vnútorné omietky. Ježi. Počuj, to je limitované. Čím? Musí si odložiť časť tvojho zariadenia. Ktorého? Hlavu! Tam nemá nič. To je veľká záťaž. Ty musíš Vieš, jednou koľko vecou tam má dopadnúť. pilín? Neviem. To najťažšou vecou, čiže riťou. No na ňom. Jaký dobrý. 10 sekúnd. A ešte salto, keby si urobil? Jak ste skončili? Si skrytý tam? My sme dobrí. Stačí? Pred nami? Určite. Kokos, a tu si zamotajú nohy a už sa nepostaví. A teraz skoč na zem, uvidíš, aká sranda. Kde? Dobre.